Náplňou dnešnej relácie, vyblednuté časom, je opäť lyžiarsky výcvik a opäť základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici. Náš prvý doteraz odvysielaný záznam z lyžiarskeho výcviku bol zo stredného odborného učilišťa Drevárskeho a bolo to z roku 1996. Dnešný príspevok je z roku 1993. No a čo sa týka základnej školy Andreja Kmeťa, tak tá sa v našich vysielaniach objavuje už po štvrtý krát. A budem sa opakovať, že sme stále pri tom iba v prvom školskom roku existencie školy. Určitá výnimočnosť vo vzťahu k cirkevnej škole je ale v tom, že dnešný záznam je zo zimného obdobia, konkrétne z 11. marca 1993. Máš tam foťák? Masky, tak dnes to bude také voľnejšie, pozor. Ukážte, dajte pozor pri presune, ideme tam. Za ten kopček, kde je to také jednoduché na spúšťanie sa. Chlapci vynikajúci lyžiari pomôžu prešlapať, aby bola dobrá stopa. A potom masky sa spustia 2-3 krát, to bude vládať aj viackrát. A my budeme hodnotiť, poprosíme pani Šuku triednu. A aj pani Šuku Jakubekovú, aby nám pomohla vybrať tie najkrajšie masky a vyhodnotíme potom tu. Na chate, samozrejme, masky zostali aj ceny. To sú gavalieri, aj vy sa mi odniesli. Ja som nepovedala, že niesli. Ako pampu? Bona. Chlapci! Ada, tam sa pozri. Atka. Tam by som všetkým dal do záberu. Krásne. Čo sa na tebe? Je, a to mám. Krásne. Flash fotoreportér. Usmievať sa, usmievať. Oj, iba jeden pomôž. Pacientov budeme mať za chvíľu. To máš čo toto? Vierne abdomené. Kde čo ako? Aha. Aj, aj, aj. Tete. A pani učiteľka je čím? Pani učiteľka, tá je lyžiar, ale ja som to len ten... Pozri sa na to ešte. Pani učiteľka. Tibor. Uvázač. Ale Peter. Vynikajú. Dobre, že chodom. Budeme spolu. Budete spolu, dobre, tak sa budete doplňať. Dobre? Poď sem. Tibor. Na nechajte sem, mám vyslať. Ja som starý. Vítame vás, samozrejme, na snehu. A sme veľmi radi, že tu môžeme privítať medzi nami veľa súťažiacich z rôznych krajín. Tuto prítomný môj kamarát Peter Kekeli je veľmi usilovný chlapec. On nám niečo povie o sebe, no ja som už povedal. No, tak ja vám poviem, že... Mám tu svojho dobrého kamaráta, Tiborka, ktorý nám vlastne túto súťaž bude celú... Uvádza. Skáde pochádzať. Z veľmi ďalekej krajiny. Už som zabudol, ako sa volá, ale prichádzam tu s jedným kamarátom. Ak sa volá, je to... Kde? A kde jedno, to musím vedeť. Je to pirát. Je to pirát, akurát sa aj stratil. No, teraz som ho našiel konečne. A pomáha mu pri prepadávaní lodi. Teraz akurát prechádzame do Stredozemného mora. Československo. No, chystáme sa na prepad veľmi bohaté lode. Kamarát, ujo pirát. Súdruh pirát. Povedzte nám niečo o sebe. No, ja bývam na jednom opustenom ostrove, kde si svoje poklady dávam. A chodím na
lúpežné výpravy spolu s týmto čarodejníkom, ktorý mi občas pomôže svojimi kúzlami. Poďte nám niečo, no, prosím vás o sebe. Tak. No, volám sa Peter Kotrlec. Pracujem ako primár v Bystrici. A ošetrujem ťažké prípady a stáva sa mi aj to, že niekto prežije. Zdraví! Ďakujem. Ako ďalšieho môžeme u nás privietať Rudkova. Dobrý deň, ja som... Šéf operačného sály. Stáva sa mi, že z 99 prežije jeden. Privítať medzi nami nášho veľmi, veľmi usilovného pracovníka, nášho JRD, súdruha Petra Baláža. No, tak ja prichádzam aj so stákov. Idem z Lehoty na Záhory, aby vám naučila lyžovať. Ani lyžova sa nevie povedať. Vidíte, starka, urastená, vyčarujúcej kondícii. Ma učí lyžovať. Učí vás lyžovať. Starka, kde ste sa naučili lyžovať? No, pochádzam zo Švajčiarska, ale z veľkej chudoby som prišiel na Záhory. To je veľmi zaujímavé. Ešte nám povedzte, kde ste sa naučili lyžovať? Naučili, ja vám vraví, že vo Švajčiarsku. A kde tam? No, neviem, ak sa to tam volá, zabudla som. Otce, že? Opa! Ako vidíte, túto naša červená čoľa. Ja idem, no ne, neviem, či to ja dokážem. To je popiť na ručky. Peter, keď teraz ty po niečo hovoríš. Peter! No, a to vám načo tá pištoľa? No, asi som sa mala čím brániť. Nie, ale vy spíjate, hádam. No, máte pravdu. No, to volá tú veľkú náušnicu. No. To je aká moda to tu? No, to vám pochádzam zo Serného Alžírska. No, tam sú moji príbuzní. Aj moji. Ďakujeme. Ukážte nám svoju jazdu. Prosím vás, nesmejte sa. Ale ide výborne, potlesk, žiaci, potlesk. Som Šašo, pochádzam z Anglicka a teraz ideme do Švajčiarska, do cirkusa Humberto. Spolu so mnou cestuje Veverička, ktorá stratila cestu a smeruje tam tiež. Veverička stratila cestu. Pokud viem, veveričky nechodia po zemi. No ale aj ona išla do toho cirkusa rovno. Ako vy ste lezli po stromoch, že? Nie. Snažili ste sa po zemi. Je tu veľmi nízky chlapec. Som veľmi rád, že ťa môžem medzi nami privítať. Skade pochádzaš? Ja? Tak som veľmi tam. Tatier, a čo v Tatrách? V Tatrách tam niekedy padáme, lyžujeme sa. A zákaňujem niekedy, no, výnimočne. Výnimočne aj to, len tak. Ako ďalej môžem u nás privítať ďalšiu záchranárku tohto družstva. Povedzte nám, teta, niečo o sebe. No. Som, no, zdravotná sestrička, ako to už návodne vyzerá. Cestujem do nemocnice na okraj mesta. U nás na Ukrajine sa lepšie ližuje. Ide naša starejka. Ako vidíte, pochádza z
Bystrická nemocnica, to je dačo. V ktorom meste v Mexiku? Chicago. Praha. Čo na dom, že? Čo vás sem k nám priviedlo? Krásna príroda. Ako vidím, máte tu veľmi krásny odznak od šerifa. Teraz vyšším. Monika Klačanská. Pochádza z Mirska. Idem akurát do Žarnovici. Som manekínka. To vidím. Na lyžiach. Na padaní. Vynikajúce, vynikajúce. A teraz ide Monika Klačanská, ktorá je perfektne lyžovať. Ale zíde, ona zíde. Zíde. No a prosím vás, vyďte si. Ja som z Kanady, prosím. Som modná manekínka, idem do Československa, čo budem do Slovenska. A to tu na čo budete robiť v Slovensku? No, aby som... Koncert! Od na Slovensku, staré moto sú Slováci. Tu máte, prosím vás, kady. To je z Európy. Ukradla. Dobre, tak to je z Európy, a vy ste z kady? Ja z Československa. Československa, veď Československo je už rozdelené. No, aj bola som. A máte okolkované peniaze, máte? Zrejme, to je dobré. Krásne išlo. Jaj, máte. Ako ďalej môžeme u nás privítať veľmi vzácneho hostia. A volá sa? Sebastián. Pochádza? Do Slovenska. Do Slovenska. Ako vidíme, prišli ste sem, aby ste nám ukázali svoju... Lyžiarskú. Lyžiarské umenie. Lyžiarské umenie. Viete lyžovať? Ako vieme, je to známy bežec na lyžkách. Na lyžkách. Nech sa páči. No. Poďte nám niečo, prosím vás, do sebe. Tam je kamera. Není skrytá, nebojte sa. Ja sa nebojím. Nebojte sa, tam sa pozeraj. Ja požiarník, ale po Slovak. Ty Slovak skrytý. Ako vidíme... Požiarník. Tak požiarník alebo Slovák. Obidvoje. Obidvoje naraz. Je to veľmi zaujímavé povolanie. Nech sa páči. Poďte dole. Vyspali! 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 Asi je skorý tnačková. A je to na známy... Martin Benča. V prvom školskom roku existencie základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici sa konal poprvýkrát aj lyžiarsky výcvik. V marci 1993 sa ho na Králikoch pri Banskej Bystrici zúčastnili žiaci 7. ročníka pod vedením riaditeľa školy magistra Petra Jakúbeka, triednej učiteľky inžinierky Márie Chovancovej, učiteliek Márie Jakubekovej a Marty Urbanovej. Strediskom výcviku bola chata Mária, ktorá patrila biskupskému úradu v Banskej Bystrici. Biskupský úrad prispel aj finančne na usporiadanie lyžiarskeho výcviku. Vo štvrtok 11. marca 1993 na záver výcviku sa na snehu konal karneval a v teple chaty v takmer rodinnej atmosfére večierok s kultúrnym programom. Sme veľmi radi, že ste k nám prišli z takej ďalekej diaľky. Kde ste prišli? A z detí. Tieto masky, to sú akože vaše deti. Všetky naše deti. A ja? No, ty prečo. Ďakujem. No, ako tuto pani učiteľku Urbanovú bude náš verný kamarát Peter Kekely, ktorý vyhral Miss
a boj. Vyhral prvé miesto. Tam sa pozri. A teraz poďte, pánže, tú Urbanovú komentovať. No tak, Juraj, vy ste najprv učili lyžovať jednu skupinu. Áno, najprv to bola druhá skupina. Boli to veľmi dobrí, zaujímaví žiaci, dobre sa učili a postúpili do prvej skupiny. A poprosím aj detičky pekne za nami pomáli. Za sebou. Som veľmi nákazlivý, musím si dať cukry. Mne nedáte? Hladu. Na chate bude pravda, že rozdeľovanie cien. Podľa mňa najlepšia maska bol Mišo Vavrinec a Peter Baláš. Sme veľmi radi, že sme mohli uvítať na štadióne telovýchovnej jednoty Žarnovica na Skokanskom mostíku. Tuto, ako vidíte okolie, alebo nevidíte okolie, pomaly vstupujú k nám hostia, ktorých sme dnes videli. Chce sa s nimi predovšetkým rozlúčiť a hlavne s našou službou záchrannou, ktorými boli súdruh Rudolf Vavrinec. Valo, sa hovorí! Ahojte! Lyže a my. Cienmaty sa radujú, na lyžiarsky sa pakujú. Lyže sánky voskujú si, správne heslo skladajú si. Všade veľký zruch a zhon, deň D prišiel na pokon. Z mráka sa ti brieždi, nerozbitné hviezdy popadali na perón, kde si tam ťa čaká on. Viem, že túžiš ísť. Ľudia strácajú tváre, mená, lásky v rýchlom víre ciest. Láska, necestuj tým vlakom, budem sám. Ani nevieš, ako smutku prázdny hrám. Išiel tež ho po ceste a zbadal káva, na kameni bol napísané. Ak si sadneš, tak zniješ. Dežo si sadol a zniol. Sedíš zaraz na koláne, si ak príde Líška, zajaz, podaj sa. Ja poštári zjavel, telegram ozjavel. Ho poštári zjavel, telegram ozjavel. Same lezdi nava, di nava, o pana, džigelna, džigelna. Džamore, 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 na kamatu. Same lezdi nava, di nava, o pana, džigelna, džigelna. Džamore, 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 na kamatu. Sú v nás tí vtáci, čo sa strieľajú, výstrel a pád, a viac ich niet, niet. Len pár z tej piesne zostáva a chvíľu znie. Viem, každý deň je strom, čo spieva lúčenie. Pre nádej, sú tu pre nádej, tí vtáci, ktorých v lete strieľajú a padnú niekde v nás. Dobré slovo vyried, nepremeškaj, dobré slovo zasej ešte dneska. Slané, jedovaté, môže počkať i deň, i rok, i dva, i viac troška. Zakonzervované, jak had v riehu, ale dobré, daj hneď do obehu. Kričí bajce, nezmierim sa, nenechám to tak. Vári budem praženica, veď ma zniesol vták. Komu, pravda oči kole, nech ma dohoní. Dnes hyniem ja na kastrole, ale na koni. Začalo sa svetom gúľať sem a tam a sem, len pod ním hrkotala stará matka zem. Veselé a zhovorčivé, kde len zachcelo, tam si našlo do vandrovky ďalších priateľov.
pri potoku kačku s rakom, na dvore bol vôl. Potom koník s tamoriakom, pekne, kuník, prímokol, už som zabudla slova. Aby boli pekne siedmi, kto si poslal poň, gutulákom neposedným pridal sa aj kvoň. Idú cestou, čo ju jak živ nikto nemeral. Popredku sa gúľa vajce ako generál. Idú, idú, až i prídu v lese veľkom k tomu domu, čo v ňom varí baba s bojníkom. Hladní boli, poprosili z toho jediva. Ale baba do nich jačí ako plazma. Na krémik, poď, pak